Sok szeretettel üdvözöllek benneteket, fiúk, leányok, igen? Srdečne vás vítam, mládež, ano, zase v BFC. Urobíme zase ďalší maličký show. Csinálunk egy kis műsorkát, igen, egy pár perc, ugye? Mert itt nagyon sok mindent föl lehetne játszani, de hát ez a 9 perc, ez arra kevés, amit tudunk ezzel a kis kamerával bebücskölni. 9 minút je na to málo, aby sme o všetkých veciach vyprávali, takže vždycky takto stručne niečo vyprávame. No teraz z histórie, áno, z histórie BFC. Nakoľko Beneš Fitness Centrum už existuje dlhé 10 ročia, áno, tam som písal novinár, že už 50, viac než 50 rokov sa s tým zapodievam, áno. Tak teraz vám ukážem to na jedného pána, môjho kamaráda, Karčio Matejoviča, áno, ktorý na budúci rok bude, že 40 rokov navštevuje Beneš Fitness Centrum. Prosíme pekne. No. Predstavujem vám Karčio Matejoviča, áno, môjho priateľa, ideme, áno, ktorý už na budúci rok bude jubilovať, áno, 40 rokov bude tomu, že navštevuje moje BFC, áno. A stále vo vitálnom stave, áno, 54-ročný chlap a také bicepsy má, že to je fantastická sila, áno, jak keby dvíhal to s nejakou hydraulikou, áno, BFC a činky, jasné? No, takže takto, no prosím vás pekne. Tak, toto je ďalší môj priateľ, nie, ktorý nechce sa zúčastniť z tohoto videoshotu, áno, takže teraz povyprávam vám o histórii, áno. Tak napríklad Matejovič Karči, áno, hovoril som, že už takéto dlhé roky ma navštevuje, áno, a stále popri zamestnaní, áno, dojde, trošku si zacvičí na kondíciu a udržuje si svoju kondíciu, áno. A toto je cieľ tohoto fitnessu, áno, aby chodili sem ľudia, mladší, starší, tiež. Jak som spomínal vám, áno, chodia sem aj 60-70 ročné babičky, áno, a ešte aj 84 ročné babičky zo Švajčiarska navštevujú môj. Prečo? Lebo sa im tu napáči, áno. Samozrejme, že nebudú vydávať pretekárske výkony, ale na kondíciu zacvičia. Áno, a to je dôležité, toto je dôležité. Áno, no. Kaška, líku, a na ňom, na húzol. No, za chvíľočku ešte si pripraví, áno, a teraz ešte s menšou záťažou urobí tu na bicepsový zhyb na tomto stroji, ktorý sa volá Nautilus, áno, a na biceps je, áno. Samozrejme, že ukáže vám odborne tento cvik, ako to vyzerá, a poprosím ťa, poď sem bližšie, áno, tak. Tak. Odlož Karči kotúče. A hneď ukáže vám na tomto stroji, ako treba perfektne nacvičovať biceps. Áno, tento stroj sa volá Nautilus, jak som hovoril, áno. A na biceps, na bicepsový sval je vynikajúci, áno. Pretože tento stroj je tak konštruovaný, jak tieto nové stroje už nie sú, že tuto je napríklad viac úchopov na tejto tyčke, áno. To znamená, že toto je jeden úchop, jeden stroj, druhý úchop, tretí úchop, štvrtý úchop, piatý, šiestý, 6 strojov môžeme z tohoto hneď urobiť, áno. A teraz predvediem vám Karči, ako treba biceps hravo cvičiť, vidíš? Dvíha jak hydraulika, áno. Toto je jeden spôsob záťaže, áno. Výborne. Vidíš? Aj zo spodku úplne ťahá tejto hlavnej hranici, áno. A stroj stále napína biceps. Stále. Ešte aj tak môže robiť, že si klapá hlavu dole, áno, a pod tyčku, áno, a zaťahne úplne až za hlavou. Áno. Tak toto je fantastický stroj. Ďakujem.